Vážení páni, vážené dámy, chcem týmto poďakovať za symbolický akt dekorácie a zároveň by som chcel požiadať o vyhlásenie uznesenia predsedníctva Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov o udelení pamätnej medaile Milana Rastislava Štefánika 1. stupňa 5. pluku špeciálneho určenia. Slovenský zväz protifašistických bojovníkov na Slovensku na návrh oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Žiline udeľuje 5. pluku špeciálneho určenia v Žiline za dlhoročnú spoluprácu pri zachovávaní vojenských tradícií boja za národnú slobodu, propagáciu hrdinstva operácie Antropoid a odkazu 2. Československej samostatnej paradesantnej brigády v boji proti fašizmu pamätnú medailu Milana Rastislava Štefánika 1. stupňa. Vážený pán minister, vaše excelencie, vážený pán náčelník generálneho štábu, generáli dôstojníci, vojaci, dámy a páni. Slovenský zväz protifašistických bojovníkov je hrdý na 5. pluk špeciálneho určenia. Vysoko si váži jeho mierové i bojové plnenie úloh. Ďakujem za spoluprácu. Želám vám šťastný návrat do všetkých akcií.